Dovolte mi, aby som predstavila panelistky a panelistu z druhého panelu, ktorý je venovaný sociálnym službám a prepojeniu na sociálne poľnohospodárstvo a sociálnej práci. Facilitátorkou bude Zuzana Polačková z Centra spoločenských a psychologických vied Slovenskej akadémie vied. Veľmi ma teší, že mohla sa zúčastniť, pretože vieme, že je veľmi vyťažená a roky sledujeme jej publikácie a všelijaké vstupy. Ja tu vyťaženosť iba predstieram. Á, to je výborné. Ďalšou panelistkou bude pani Eliška Hudcová z Karlovej univerzity, ktorá už predstavená bola. Takisto sa veľmi tešíme, že tentokrát mohla prísť aj fyzicky, lebo doteraz bola iba online. Pani Mária Machajdíková, riaditeľka odboru sociálnych služieb Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Vítajte. A pani Viera Zahorcová zo Slovenskej únie podporovaného zamestnávania. Pavol Vilček, hoci sme spojenie včera testovali, zatiaľ sa nám nedarí pripojiť, ale veríme, že v pár minútach dohodli sme sa, že začneme a keď sa pripojí, tak budeme pokračovať. Nech sa páči. Dobre, takže najlepšie bude vymeniť mikrofóny. Tak, dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujeme za možnosť zúčastniť sa tohto panelu. Veľmi ďakujem pani Chrenekovej za organizovanie tejto vynikajúcej a vlastne veľmi dôležitej konferencie, ktorá otvára úplne nové témy, ale ja si ešte dovolím doplniť predstavenie našich drahých hostí a hostiek, teda najmä, pretože jedna vec je povedať meno a nejakú afiliáciu, ale vzhľadom na to, že dlhé roky sa s dámami poznáme, teda okrem pani Hudcovej, tak ja si dovolím ešte aj niečo málo doplniť. Pani Viera Záhorcová, okrem toho teda, že zastupuje Slovenskú úniu podporného zamestnávania. Vierka Záhorcová je absolútnym pionierom v zamestnávaní ľudí so zdravotným znevýhodnením. Vďaka Viere naozaj bolo zamestnaných, dovolím si povedať, že nie desiatky, ale stovky ľudí, pre ktorých vytvorila pracovné miesta priamo so zamestnávateľom. Veľa viem, že ste robili aj s poľnohospodárskymi podnikmi. Vierka má dlhú históriu spolupráce s mnohými chránenými dielňami, sama mnohých ľudí zamestnáva a aktuálne je jednou z hlavných tvári programu deinštitucionalizácie, teda spolupráce s domovami sociálnych služieb, o tom myslím, že Vierka povie viac, ktorý sa teda nejaký transformačný tím snaží transformovať a zdá sa, že to poľnohospodárstvo je jeden z veľmi silných nástrojov, ako tým domovom sociálnych služieb pomôcť a zvýšiť kvalitu ľudí, ktorí žijú v týchto domovoch. Mária Machajdíková, slúbila som, že nebudem hovoriť, že je riaditeľka, ale poviem teda, že aktuálne riaditeľka, ale okrem toho teda, že je riaditeľka, štvrtýkrát som použila to slovo, tak Mária má dlhú históriu práve v mimovládnom sektore. Mária bola dlhé roky jednou z tvári nadácie Socia, jednou z hlavných tvári Sociofóra. Sociofórum je strešná organizácia neverejných poskytovateľov sociálnych služieb. Teda Mária naozaj teda síce pracuje na ministerstve, ale máme vždycky takú ako tendenciu povedať, že tí, čo pracujú na ministerstve, rozhodujú od zeleného stola. Myslím si, že pre Slovensko a sociálne služby na Slovensku je veľkým šťastím, že Mária prijala ponuku pred pár mesiacmi sa posunúť na ministerstvo a pracuje teda na téme financovania sociálnych služieb a využíva tú obrovskú vedomosť, ktorú ona získala práve v tom neziskovom sektore a v teréne aj v rámci programu deinštitucionalizácie, kvality sociálnych služieb a tak ďalej. Takže naozaj mať Vieru a Máriu v paneli je, myslím, že veľkým šťastím. Pani Hudcovú, žiaľ, neviem takto opísať, pretože sme sa stretli dnes prvýkrát, ale za tých pár minút, ktoré sme sa zhovárali, tak myslím si, že bude taktiež veľmi silným konkurentom a veľmi silným hráčom, okrem teda akademickej aktivity, ako som sa dozvedela, je členkou a teda pracuje pre Asociáciu sociálneho poľnohospodárstva, okrem iného aj pracuje pre Človeka v tísni ako sociálna pracovníčka v dlhom poradenstve, takže naozaj je aj v kontakte so samotnými klientami. Pán Vilček, ktorý teda ešte nie je pripojený, je zástupca Spišskej katolíckej charity.
Katolícku charitu netreba predstavovať. Pred pár týždňami sme sa práve s pánom Vilčekom bavili napríklad o potravinovej pomoci. Je to taktiež jeden z hlavných bojovníkov za kvalitu sociálnych služieb, ale takisto za pomoc ľuďom, ktorí sú v odkázanosti hmotnej núdzi. Takže máme tu viacero aspektov a viacero... A môžeme aj my teba predstaviť? Sme sa tu s Vierkou bavili, že... Dobre, tak predstavte, ale máte 20 sekúnd. Dobre, tak ja len za seba, že Zuzanu poznám z prostredia ako človeka tiež neziskového sektora, napriek tomu, že pracuje vo vedeckej inštitúcii, ale vlastne niekto, kto pomáha ľuďom čítať tie dáta a ako keby upozorňovať na niektoré veci. Čiže ja si ju pamätám aj z prostredia segregovaných komunít, ale aj čo sme spolupracovali na viacerých strategických dokumentoch, takže to je jedna veľká vec. A možno, Vierka, keby si k tej zamestnanosti, keď sa tu o tom bavíme. Tak Zuzka je všade tam, kde sa štartujú veci, iniciátor. A dobre to bolo povedané, Máriou, že pomáha nám čítať tie kľúčové veci. Toto nás vždy učila aj Hela Voleková, spomeniem ju, že vyberte si to kľúčové, Zuzana to vie a podporuje. Chvíľku pracovala aj v takej austrálskej pobočke na Slovensku EPIC, organizácie, ktorá sem prinášala úplne nové pohľady na podporované zamestnávanie, čiže zamestnávanie na otvorenom trhu práce. A kopa proste iných vecí, podpora zamestnávania rómskych komunít, vznik nových agentúr v Bystrici a podobne. A to dôležité, čo je, tak má prehľad o zdrojoch pre tieto organizácie, finančné veci, spolupráca s komorami, rôznymi biznis a to je veľmi dôležité a dôležité je, že teda nám tie informácie posúva. Asi tak. Tak týmto by sme ukončili náš panel, sme sa predstavili. Naozaj to nebolo nárad, takže ďakujeme za trpelivosť, že ste vydržali toto dlhé predstavenie, ale poďme k veci. Veľa tém už bolo ráno otvorených, veľmi dôležitých informácií bolo naznačených a ja by som začala náš panel takou veľmi banálnou otázkou. Napriek tomu, že pani Harsová hovorila o definícii sociálneho podnikania, taktiež dostali sme informácie z Čiech, predchádzajúci panel bol taktiež veľmi zaujímavý, ale ja by som naozaj položila veľmi banálnu otázku a tá otázka znie, že čo pre vás znamená sociálne poľnohospodárstvo. Pretože to, čo vlastne naznačila aj pani Kusa vo svojom vstupe, ja osobne vnímam minimálne 3 aspekty, z ktorých je možné k sociálnemu poľnohospodárstvu pristupovať. Tým prvým aspektom je poľnohospodársky podnik, teda bežná farma, ktorá je regulovaná spoločnou poľnohospodárskou politikou, ktorá teda naozaj nie je vôbec jednoduchá. A táto poľnohospodárska firma alebo tá farma sa snaží robiť svoje činnosti tak, aby dochádzala k nejakému ďalšiemu sociálnemu benefitu. Tam hovoríme naozaj o tom, že sa snaží najmä zamestnávať ľudí, ktorí sú ťažšie zamestnateľní v iných sektoroch. Takže prvý aspekt je ten ako zamestnávateľský. Druhý aspekt je, že prichádzame z prostredia sociálnych služieb alebo sociálnej rehabilitácie, pretože to je tiež veľmi dôležité rozlišovať tieto dve témy. A to poľnohospodárstvo využívame ako keby nejakú terapeutickú činnosť. Ako naozaj máme veľmi veľa dôkazov a skúseností, či už zo zahraničia, ale už vlastne aj na Slovensku, kedy veľmi dobre vieme, že ľuďom, ktorí sú na okraji alebo ktorí proste majú nejaké ako komunikačné ťažkosti a mnohé ďalšie problémy, tá práca, či už so zvieratami alebo s pôdou, veľmi pomáha. Takže vlastne to sociálne poľnohospodárstvo môže mať veľmi silný terapeutický zmysel. A ten tretí aspekt, ktorý ja som za tú chvíľku dokázala nejak identifikovať a predpokladám, že bude tých aspektov neporovnateľne viac a ak nejaký sme pozabudli, tak prosím doplňte, je tá téma ako keby potravinovej sebestačnosti, o ktorej hovoril aj Milan Váňo v predchádzajúcom paneli o tom, že a vlastne aj pani Kusa to naznačila, že sociálne poľnohospodárstvo môže byť aj to, ktoré pomáha zabezpečovať kvalitné potraviny, skracuje nejaké dodávateľstvo, odberateľské vzťahy, pretože môže byť veľmi lokálne, podporuje lokálnu
lokálnu ekonomiku a vlastne stavia na princípoch nejakej kooperatívy, družstevníctva, ktoré je veľmi, veľmi bežné v zahraničí. U nás je žiaľ ten termín profanovaný. Takže otváram tieto 3 témy zámerne, ktoré sa týkajú definície, pretože každá z týchto aspektov alebo každý z týchto prístupov je regulovaný tej sociálnej alebo tej spoločenskej oblasti nejakou inou legislatívou. Takže nie je to len poľnohospodárstvo a sociálne služby, ale je to množstvo mnohých iných ďalších predpisov. Takže preto sa vás, ako 3 odborníčky, pýtam na začiatok veľmi banálnu otázku, čo je pre vás sociálne poľnohospodárstvo a z ktorého aspektu ho vy dominantne vidíte. Nech sa páči. Dobrý den, pěkné dopoledne. Také moc krát děkuji za pozvání, za organizaci této konference. Moc si vážím dobře nastavené spolupráce Česka a Slovenska na tomto tématu. Jsem ráda, že jsme si navzájem inspirací, ale také motivací v tom téma nadále rozvíjet. Takže ještě jednou moc děkuji za pozvání a za tu možnost být tady fyzicky. A k vaší otázce, co je pro mě sociální zemědělství, tak bych asi řekla, že to je projev velké společenské solidarity a pochopení. A ta vaše otázka má více rovin, nebudu mluvit o všech, jenom bych řekla, že je to jako dobrá praxe a pak je to nějaký teoreticky popsatelný koncept, ve kterém se nám skovává několik různých dalších oblastí. Mluvila jste o rozvoji lokálních ekonomik, máme tam sektor zemědělství, sociální práce, máme tam rozvoj rurální sociologie, máme tam spoustu ještě dalších oblastí, které bychom mohli jmenovat a pod těmi sociálními politikami my můžeme vidět ty 3 oblasti, o kterých jste hovořila. Jednak podporu zaměstnanosti lidí s nějakým typem znevýhodnění, oblast sociálních služeb, tedy podporu nějakých jako terapeutických aspektů a potom buď to potravinovou soběstačnost, my v České republice hovoříme spíš o rozvoji místních komunit, právě té aktivity jako z dola nahoru, a podporu občanské společnosti v nějakém konkrétním místě, protože lokální lidé ví a znají nejlépe své problémy a to tady zmiňoval předřečník, že je to velké téma místních akčních skupin, které je v této oblasti důležité. A predtým, ako posuniete mikrofón Márii, otázka je možné, aby všetky tieto 3 aspekty boli zlúčené v jednom podniku, alebo skôr vidíme nejaké línie, že určitá časť sa špecializuje na jeden aspekt, druhá na ďalší. A ktorá z tých línií je najprítomnejšia možno v České republike? No, když si tak promítnu v hlavě sociální farmy, které jsou u nás, s tím, že termín sociální farma nemáme legislativně uchopený, hovořil o tom kolega Jan Moudrý, že se na zákonu v současné době pracuje a ten pojem by se tam měl objevit, ačkoliv pravděpodobně nebude mít vlastní paragraf, tak ty sociální farmy v Česku se ve většině snaží pokrývat všechny 3 pilíře. Prostě není to tak. Jo, ta agenda, ta administrativa, to, že se tam setkává mnoho politických nebo legislativních rámců, to je pravda, ale jsou to vlastně sociální inovátoři, kteří se snaží kombinovat to, co jde, využívají těch nástrojů legislativních, které jsou aktuálně dostupné a vlastně snaží se jednak o udržitelnost podniku. To znamená, že to je vázané na financování, aby získali víc finančních prostředků, tak vlastně se snaží čerpat ze všech možných kapitol, ze kterých to jde. A pak hospodaří v místě. Je to podnik, který je vázaný na půdu. Jo? Ten si nepřenesete někam do zahraničí nebo do zámoří. Prostě potřebujete být v tom konkrétním místě. Zvířata se někde pasou, ty si neodvezete. Takže jako ta lokální spolupráce je naprosto klíčová. Ďakujem pekne. Mária, z pohľadu sociálnych služieb a ministerstva práce. Tak určite ako prvé, keď som prijala pozvanie do tohto panelu, tak to boli práve také tie terapeutické, to, čo si naznačila, ako keby ten druhý prístup, lebo to je to, čo nejak prirodzene v tých sociálnych službách v niektorých lokalitách sa deje. A možno tí poskytovatelia sociálnych služieb, ktorí dlhodobejšie sú už etablovaní, tak si ešte pamätajú aj na zákon o sociálnej pomoci, ktorý predchádzal tomu dnešnému, ktorý poznal aj také niečo ako vedlejšie hospodárstvo. A to bolo práve ako keby možnosť si jednak chovať nejaké zvieratá alebo aj niečo dopestovať
a dokonca aj prípadne predávať niečo ako dnes z dvora a tie peniaze mohli byť aj vyplácané tým klientom tých sociálnych služieb. Čiže tento model, neviem presne povedať, prečo zanikol vznikom nového zákona o sociálnych službách, ktorý dnes poznáme od roku 2008, proste toto zaniklo. Neviem, či to bolo silnejšou reguláciou z našej strany alebo z ministerstva pôdohospodárstva, ale jednoducho proste už to neexistuje. Ale táto kontinuita tam je. A keď som do obeda tu počúvala, aj som si čítala nejaké materiály, tak, a to potom môžem neskôr povedať, tak sa mi práve ako keby viacej otvára možno ten model alebo to, čo naznačila aj pani Hucová, že vlastne ide o nejakú podporu na komunitnej úrovni a budovanie komunít. Ďakujem pekne. Tak dotknem sa všetkých troch tých tvojich aspektov, ale skúsim to, čo je podľa mňa a z tej mojej práce a skúsenosti dôležité, tak pre nás je poľnohospodársky podnik alebo sociálny podnik hlavne zamestnávateľ. Hej? Čiže hľadáme vždy zamestnávateľov, pracujem v agentúre podporovaného zamestnávania a od tohto momentu, keď poviem, že hľadáme zamestnávateľov a sociálny podnik je pre nás významný zamestnávateľ, lebo v popise má možnosť zamestnávať práve tie znevýhodnené skupiny. Hlavne teda my sa venujeme tým zdravotne postihnutým občanom, aj s ťažkým postihnutím. Tak od toho sa potom odvíjajú tie aspekty, ktoré súvisia s tým, že každý má mať prístup k práci, každý má mať právo na mzdu a toto je vyjadrené tým vzťahom, že je zamestnávateľ, zamestnanec. A že teda teraz to prepojím už na tú druhú časť a to je vlastne to, že vždy sa snažíme hľadať alebo prispôsobiť to pracovné miesto tak, aby bolo takzvané šité na mieru tomu človeku, alebo občana pripravíme, alebo zamestnanca budúceho pripravíme na tú dráhu zamestnanca, ktorý je šitý na mieru, aby bol úspešný. A toto zdôrazňujem možno preto, že ten druhý aspekt, že ide o nejaký terapeutický prístup, je pravda, ale ten má pre nás niekoľko rovín. Čiže terapeutický aspekt v zmysle toho, že strátil som dôveru zamestnávateľov, nikde som nebol úspešný, mám strach, tak ho podporujeme a ideme to skúšať. Alebo štartujem a idem na nejakú farmičku, kde mi pomôžu zbaviť sa mojich závislostí, ktoré ma ohrozujú v bežnom veľkom meste. Ale pre nás to má ešte jeden aspekt, ktorý je zamestnávateľsko-terapeutický a to sú skôr také, by som ich nazvala, režimové prístupy, režimové terapie, hej? Naučiť sa fungovať v bežnom pracovnom nejakom móde od rána až do večera, pracovný nejaký režim dňa a tak ďalej. A toto môže veľmi významne podporovať zamestnávateľ akožto sociálny podnik. A ten tretí aspekt, znovu máme taký trošku potravinová sebestačnosť, hej? Čiže my pracujeme aj s tým modelom, že učíme ľudí postarať sa o seba, postarať sa možno o svoje najbližšie okolie, plánovať si deň, plánovať si život. A tam určite súvisí s tým to, že si potrebujem vyrobiť, zarobiť, naplánovať. Čiže z tohto dôvodu, z tohto aspektu ja vnímam, že ja viem, že to nie je potravinová sebestačnosť, ale sociálny podnik, ktorý má poľnohospodársky charakter, sa môže veľmi aktívne podieľať na učení sa toho prístupu nášho zamestnanca, ktorý nemá pracovné návyky, väčšinou nemá vzdelanie a nemá prax.
Čiže toto sú väčšinou naši klienti a byť súčasťou takéhoto sociálneho poľnohospodárskeho podniku, kde keď nepolejem, keď si neokopem, keď si nedorobím, tak proste nemám. Hej? Čiže my aj s týmto aspektom pracujeme a toto sa mne tak vybavilo. Čiže ja sa budem v tomto paneli vždy vrácať k tomu tretiemu pilieru. Toto som chcela povedať, lebo boli tu už rôzne piliere spomenuté. Ten tretí pilier je práve ten zamestnanec s znevýhodnením. Bez neho by to nešlo v sociálnom podnikaní. Je to proste súčasť. A ten tretí pilier, teda ten zamestnanec so znevýhodnením potrebuje podporu. A my potrebujeme, aby štáty vytvárali podmienky na všetky tieto aspekty, o ktorých som hovorila. Takže to sa mne vybaví. Ďakujem pekne. Neviem, či máme pána Vilčeka. Zatiaľ nemáme pána Vilčeka, asi ho nebudeme sa už možno ani snažiť. Dobre, tak zostane bez pána Vilčeka. Je mi to ľúto, ale proste musíme sa s touto situáciou vyrovnať. Veľmi pekne ďakujem, dámy, ale ja by som si dovolila nadviazať na to, čo ste vy, Eliška, povedali, že mnohé firmy, mnohé sociálne podniky, poľnohospodárske, sociálne farmy, prepáčte. Vy ste použili slovo, že to, co ide. Takže v podstate mnohé ako keby reagujú na to, aká je ponuka, na to, čo potrebujú klienti, na to, čo je možné financovať, aby proste tieto projekty prežili a tak ďalej. Ale my sa pohybujeme v prostredí, vo vysoko regulovanom prostredí. Neviem, či tu je nejaký zástupca farmy alebo nejakého poľnohospodárskeho podniku. Nevidím nikoho, ale myslím, že áno. Tí, čo teda sú v kontakte s poľnohospodárskymi podnikmi a s farmami, tak vedia, že podnikať poľnohospodárstvo je extrémne náročné a sledovať legislatívu je ešte náročnejšie, len keď sa dostane napríklad ako k živočíšnej výrobe. Nedávno s Milanom Vaňom sme sa o tom cez prestávku rozprávali, nedávno proste vzniklo nejaké nariadenie alebo proste, ja neviem, novela zákona, naozaj neviem, je, že vlastne vy nemôžete predať zviera neregistrovanej farme. To znamená, že všetky také tie iniciatívy typu, ja neviem, že domov sociálnych služieb si kúpi 2 ovečky, pretože proste potrebuje spásať sad alebo proste robí to dobre klientom, tak pokiaľ ten domov sociálnych služieb nemá registrovanú farmu a zvieratá nemá v centrálnom registri zvierat, tak žiaľ by ju nemal kúpiť, alebo teda by nemal nikto predať tie zvieratá takémuto domovu sociálnej služby. Takže a to je len jedna z mnohých vecí, ktorým farmári a poľnohospodári čelia. Takže na strane poľnohospodárstva je to extrémne náročné, na strane sociálnych služieb, sociálnej rehabilitácie, o tom už ani nehovorím, pretože to je taktiež extrémne regulované prostredie, kde je potrebné spĺňať pravidlá hygieny, pravidlá kvalifikačných predpokladov, x ďalších pravidiel. Zamestnávanie, zákonník práce je taktiež pomerne náročná aréna. Akým spôsobom je možné vlastne žiť v tomto extrémne regulovanom prostredí a proste dokázať to sociálne poľnohospodárstvo nejakým spôsobom realizovať. To znamená, že tie sociálne farmy v Čechách majú expertov na každú z týchto oblastí alebo sú registrovaní v zmysle každého zákona? Máme těch sociálních farem, těch jako, co můžeme se jimi chlubit, zhruba 50, kde probíhá výroba nebo prvovýroba nebo zpracování produktu a některé z nich mají jak tu podnikatelskou hospodářskou činnost, tak mají zároveň registrované služby. A zároveň registrované služby, tam máme sociálně terapeutické dílny, chráněné bydlení, dům na půl cesty, nízkoprahové zařízení pro děti a mládež a snad denní stacionář, jako když budu konkrétní. Nějakým způsobem to jde to ale pod právní formou zapsaný ústav nebo obecně prospěšná společnost, které umožňují i nějaký hospodářský zisk. Nejsou to čistě neziskové formy právní
anebo to funguje na bázi spolupráce. Prostě máte zemědělského podnikatele nebo SROčko, které provádí, je zodpovědné za tu zemědělskou část a vedle toho i třeba personálně spojená funguje nezisková organizace, která je profesionálem v té sociální oblasti. Pokud jde o tu zaměstnanost, tak tam pak samozřejmě buď to ten člověk je pouze v sociální službě a čerpá aktivizaci nebo určitá forma té sociální služby je realizovaná na farmě, anebo tam je potom klasický zaměstnanecký poměr, kdy ve nějakém zkráceném pracovním úvazku ten člověk, který je částečně ve službě, může částečně i být zaměstnaný na farmě. Ďakujem pekne. Jirka, posuniem teda, trošku preruším to poradie, ale posuniem sa k tebe, pretože my, keď sme sa zhovárali minulý týždeň, ty si naozaj veľmi intenzívne zaangažovaná na tom programe deinštitucionalizácie a spomenula si, že veľmi veľa domov sociálnych služieb práve má nejaké farmy. Ako to na Slovensku funguje? Ako pani Eliška Hucová spomenula spoluprácu ako kľúčový princíp. Situácia na Slovensku je aká? No, aj keď som sem išla, tak som si všetko ešte overovala, lebo takto ešte Mária hovorila, že z minulosti sa niečo zrušilo. V minulosti naozaj mali zariadenia sociálnych služieb v štatúte hospodárskú činnosť, tak vedľajšia hospodárska činnosť. Na základe toho teda mohli mať rôzne aktivity, ktoré súviseli s hospodárskou a nielen poľnohospodárskou činnosťou, napríklad také, že kohinor a také bolo, že skladali spinky, ukladali farbičky do krabičiek, skladali krabice. No a teda dostanem sa k tým, povedzme, zrušilo sa to podľa mojich informácií preto, že niekto poukázal asi správne na to, že tí ľudia za prácu neboli odmeňovaní. Že sa to vyhodnotilo ako istá diskriminácia, že teda inkasovalo zariadenie nejaké financie a vlastne nedostali sa ku klientom, teda k prijímateľom sociálnych služieb. Toto dnes už istým spôsobom vieme ošetriť. A teraz ako súčasne, a poďme k tej poľnohospodárskej. Ja mám informácie napríklad, neviem, či chcem menovať, ako je zariadenie, ktoré má aj teda zvieratá chová, aj má ovocné sady, aj má bylinkové záhrady, aj sa stará o parky, ak je to tam ešte spadá. Aj teda, môžeme dať teraz tie obrázky, aj pestuje rôzne zeleniny, veľmi sa im darí na jar tým, že pestujú priesady a to už je taká situácia, že preto si ľudia z okolia, zo širokého okolia chodia a vnímame to ako, ja to vnímam ako predaj z dvora. To ošetrenie tohto stavu je také, pán riaditeľ hovorí, že teda to majú prekonzultované, majú živnosť. Majú zriadenú živnosť na tieto aktivity a s ňou teda súvisia, je to viazaná živnosť, takže keď chcú takto komunikovať s terénom alebo s vonkajškom, s komunitou, tak ju vlastne musia a chcú mať. A z toho vyplývajú, najmä napríklad pri tých zvieratách, aj nevyhnutné potravinovo-veterinárne a hygienické doklady a tak ďalej. Takže snažia sa všetko, čo je dostupné, byť o tom informovaní a mať to. Súčasne teda sú sociálnou službou, domovom sociálnych služieb, majú aj špecializované zariadenie, majú aj keramickú dielňu. Problém je, pre mňa, my sme tí, čo strážime ten záujem toho zamestnanca alebo toho klienta, prijímateľa sociálnej služieb. Problém je, že ani jeden z tých, čo sa starajú o tie zvieratá, čo tam okopkávajú, naozaj profesionálne sušia, tuto vidíte tie bylinky a balia ich veľmi profesionálne, dodávajú ich teda na trh, tak ani jeden z tých prijímateľov nemá pracovnú zmluvu. A dalo by sa to, hej? Čiže toto je pre mňa, keď to tak analyzujeme, skôr otázka postojov. Toto nie je otázka informácií aj vedomostí o tom, ako to urobiť, už majú. Takže tam silne treba zmeniť postojov, že časť
buď časť toho zisku, proste dať tým ľuďom ako odmenu za prácu, alebo, a tomu sa venujeme veľmi, lebo to motivuje aj iných zamestnávateľov, máme dosť nástrojov, mohli by sme mať viac, dosť nástrojov v službách zamestnanosti, kde sa dá požiadať o mzdu pre znevýhodneného zamestnanca. Takže toto by sa mohlo dať elegantne vyriešiť. Napriek tomu musím povedať, že aj posledné informácie od tohto pána riaditeľa sú také, že sa snažia, ako vyvoláme to, že formalizovať celú túto činnosť, registrovať v tejto chvíli sociálny podnik. No a keďže boli NOčka, tak sa museli preregistrovať na OZ-ko a proste je tam kopa takých ako prekážok, ktoré ale oni proste prekonávajú. Je asi tak. Hej? Čiže to vidíte tie obrázky odtiaľ. A ešte sú, keď poviem, že sa venujú aj sociálnemu turizmu, tak už budete vedieť asi, že o koho ide. Ale je to tiež výborná vec. Tí ľudia by mali byť zaplatení za to, čo robia, čo vedia. A v podstate naznačuje, že to, čo sa deje v tomto zariadení, je tá vedľajšia hospodárska činnosť, ktorá bola teda v minulosti zrušená, napriek tomu, že sa tak nevolá. No a oni, viete, ešte je tu taký zásadný aspekt v tom, že inú tú situáciu majú verejní poskytovatelia sociálnych služieb. Tam je to o vlastne povolení akoby vyššieho územného celku, áno, zriaďovateľa. A to neziskové organizácie teda v tejto situácii sú na tom akoby lepšie, pretože si dokážu cez svoje správne rady dať slobodne tú aktivitu do štatútu, do stanov a môžu teda vykonávať to. Ja hovorím, že to, čo potrebujú vlastne ich klienti, prijímatelia. A teda otvára sa tému verejný, neverejný poskytovateľ, to je obrovská téma práve na ministerstve práce a financovanie týchto poskytovateľov, takže posúvam sa k ministerstvu práce. Vy viem, že sa aktuálne zaoberáte reformou financovania sociálnych služieb. Je vôbec nejaká diskusia o prepájaní poľnohospodárstva a sociálnych služieb alebo možno nejakých iných oblastí, sektorov so sociálnymi službami? Akým spôsobom by to mohlo vplyvňať celé financovanie? Čo sa deje na ministerstve teda, Mária? Ministerstve práce. Áno. Tak áno, v rámci plánu obnovy a odolnosti je jeden komponent, ktorý práve ako keby rieši oblasť dlhodobej starostlivosti, kde by naše ministerstvo malo užšie spolupracovať aj s ministerstvom zdravotníctva a pripraviť sociálne služby a to prostredie na to, že bude narastať skupina ľudí, ktorí budú aj z dôvodu veku, ale jednoducho možno nejakých iných sociodemografických okolností odkázaní na nejakú formu podpory a pomoci. No a preto ten súčasný systém financovania, ktorý už veľa rokov vyhodnocujú všetci aktéri, ktorí sú do toho zapojení ako minimálne nie dobrý, ak nie zlý úplne, tak ako dalo si Slovensko taký ambiciózny cieľ, že to zmeniť. A ten prístup, alebo tie hlavné problémy, ktoré dnes sociálne služby vo financovaní registrujú, alebo sú teda pomenované, tak je také veľmi jasné delenie k prístupu k verejným zdrojom podľa toho, kým ste zriadení. V sociálnych službách majú niektoré kompetencie ako originálne vyššie územné celky, niektoré majú samosprávy miestne, štát nezriaďuje žiadne sociálne služby, ale môžu do toho vstúpiť neverejní poskytovatelia. A ak chcú mať prístup k verejným zdrojom, tak nemôžu mať zisk a v takej tej nechcem ako uraziť, ale v takej zľahčenej verzii sa zákonodarca v 2008 rozhodol, že to zadefinuje právnou formou. Takže je explicitne vylúčený z SRO alebo obchodná spoločnosť nejaká. A to znamená, že to je taký veľmi jasný ako hranica napríklad už so súčasným zákonom o sociálnej ekonomike.
Čiže my vieme, že aj nezisková organizácia môže mať zisk alebo môže robiť hospodársku a podnikateľskú činnosť. Čiže vravím, že bolo to také zjednodušené nejaké rozdelenie. No ale keď teda chce mať prístup k verejným zdrojom, tak nemôže mať zisk. No a toto chceme meniť rôznym spôsobom. A hlavne sa chce zmeniť taká tá optika, že peniaze nepôjdu poskytovateľovi zo štátneho rozpočtu, ale budú priznávané priamo človeku, ktorý bude posúdený, alebo je aj dnes posúdený na nejakú odkázanosť. A na základe toho tento obnos peňazí bude mu daný k dispozícii. To ešte sa stále rokuje, či to bude celé ako v nejakej kvázi finančnej hotovosti, teda prevodom na účet, alebo veľmi silne je taká snaha, aby bola časť aspoň viazaná na nákup sociálnej služby. A tu sa ako keby otvára potom priestor, že čo tá sociálna služba a kto ju poskytuje, pretože už si to bude vyberať človek. Už nebudem si za mňa žiadať ten poskytovateľ sociálnej služby, ale ja sa rozhodnem s tým obnosom peňazí alebo s voucherom si kúpiť sociálnu službu. Čiže toto je taký pomerne dosť významný rozdiel. A našou úlohou je do konca roka pripraviť taký akože koncepciu toho, na základe ktorej by sme mali v nasledujúcich 2 rokoch pripraviť novú legislatívu úplne. To znamená len pre nezúčastnených tejto veľmi detailnej a odbornej diskusie, ktorá prebieha na ministerstve, to znamená, že napríklad keby poľnohospodársky podnik bol súčasne registrovaným poskytovateľom sociálnej služby, tak v prípade, ak by táto nová legislatíva vstúpila do platnosti, tak môže klient nakupovať ako keby sociálnu službu v poľnohospodárskom podniku, ktorý je teda súčasne aj sociálnym poskytovateľom sociálnej služby. Áno. Z veľkej nadsázke. Áno, samozrejme, že nebude to určený tento príspevok pre hociakú sociálnu službu, lebo my ich máme už v súčasnosti asi 34 v zákone definovaných a niektoré sú zamerané na tú krízovú oblasť, krízové intervencie. Aj vy ste spomínali, že to využívajú napríklad domovy na polceste alebo útulky, to sú pre nás služby krízovej intervencie. Tento nový príspevok bude určený pre domovy sociálnych služieb alebo teda iné denné stacionáre, rehabilitačné strediska. To znamená služby, kde chodí niekto, kto je posúdený na tú odkázanosť väčšinou z dôvodov nejakého zdravotného znevýhodnenia, chronickej choroby alebo veku. Áno. A ešte nadviažem na jednu vec, ktorú si spomenula, a to je aktuálna prekážka pre lepšie prepojenie sociálnych služieb a sociálneho podnikania, a to je teda maličká a na prvý pohľad nepodstatná veta v zákone o sociálnych službách, ktorá hovorí, že nemôžu byť teda, pokiaľ čerpáte verejné zdroje, nemôže poskytovateľ vytvárať zisk, a ten zisk je definovaný naozaj tým, že nesmie byť SROčkou a tak ďalej a tak ďalej. A teda právnou formou, čo samozrejme spôsobuje problém, aby poskytovateľ sociálnej služby mohol byť aj registrovaným sociálnym podnikom, pretože tam už automaticky sa očakáva nejaké podnikanie. Takže naozaj takáto maličká vec pomerne výrazne znemožňuje rozvoj určitého segmentu sociálneho podnikania, ale plynule prejdem k Vierke. Niečo podobné sa deje podľa môjho názoru, a prosím, doplň ma a nezabudni, čo si chcela povedať, takisto v zamestnávaní. Sice už chránené dielne trošičku ustupujú do úzadia pred sociálnymi podnikmi, ale vlastne čelili sme veľkému problému, že chránené dielne nemohli byť realizované v exteriéri. Nie kvôli tomu, že by bola nejaká legislatívna prekážka, že by to bolo definované v zákone, ale kvôli tomu, že bola interpretácia zákonodarcu a vykonávateľa legislatívy taká, že by neprešli tie poľnohospodárske podniky cez hygienu. Prosím ťa, aká je situácia teraz? A taktiež sa opýtam, že ako to funguje v Čechách, že či potom chránené dielne môžu byť v exteriéri. Vieri, nech sa páči. Ľudia sú vynaliezaví a vždy to vedia veľmi elegantne obísť. To je taká akože prvá otázka, čiže starostlivosť o zvieratá, ktoré určite nechováte a nestaráte sa o ne v tej kamennej budove, ak to nie je chliev. Maštalke. Maštalke.
No a zriadená ako chránená dielňa, takže ale to je tak akože na odľahčenie. Čiže tam je viac vecí, to už som aj zabudla tam to prvé, ale môj názor je, že chránená dielňa sa nedá porovnávať ako so sociálnym podnikom. Proste chránená dielňa je priestor pre zamestnávanie znevýhodnených ľudí, ktorí sa momentálne nedokážu zamestnať, povedzme, v sociálnom podniku alebo v tej najvyššej forme na otvorenom trhu práce. To nie je môj názor. Takto treba z Rada Európy, ktorá sa vyjadruje k tomu, ako podporovať zamestnávanie znevýhodnených skupín, tak hovorí o tom, že, a teraz to poviem tak úplne naopak, a veľmi sa mi to páči a Slovensko to robí presne naopak. Ak príde klient a chce prácu, tak by sme mu mali ponúknuť otvorený trh práce s veľkou podporou. Vždy tam pokračuje, že otvorený trh práce, teraz všetci sa zľaknú, ale to on nemá na to, nedokáže to, ublížia mu s veľkou podporou. Slovensko má dva také zásadné, základné nástroje na veľkú podporu. To je osobný asistent, ktorý môže sprevádzať do práce, ochrana na tej ceste z bodu A do bodu B a pracovný asistent. Ten môže po celú dobu práce byť na tom pracovisku. Takže ponúknuť na otvorenom trhu práce, prvý bod, každému. Len ak to nejde, skúšame to, ak to nejde, tak môžeme využiť chránenú dielňu alebo sociálny podnik. A ak to nejde, hej, či tam, ale to sú lehoty, že pol roka, 3/4 roka, aj rok niekedy skúšame, v akom nastavení vlastne pracovať, tak vlastne mali by tu vznikať také, že pracovno-socializačné centra, to sú rôzne druhy sociálnych služieb, rehabilitačné stredisko, integračné centrum, čiže ambulantné formy. Takže je to proces sprevádzania toho zamestnanca so znevýhodnením. To nie je o tom, že či je chránená dielňa ešte vhodná, alebo či to už je segregovaný model. Aj to, keď nám Európska únia dala také avízo, nebudem to detailne rozoberať, že prečo máme tak strašne veľa chránených dielní v registri, tedy sme ešte nemali sociálne podniky, a prečo nemáme podporu na otvorenom trhu práce. My tu stále nemáme podporu na otvorenom trhu práce. Viem, že sa pripravuje taká legislatíva, aby napríklad zamestnávateľ, ktorý na otvorenom trhu zamestná, aby to, čo robí navyše, ten servis pre adaptáciu, aby bol ohodnotený, aby tam boli tie služby. Takže tá otázka, že ako je to s chránenými dielňami, ja si myslím, že to je práve pre tých ľudí, ktorí napríklad prakticky, hej, nechcem ísť tam von pracovať do tej kaviarne, chcem robiť tu v tej chránenej dielni, necítim sa na to. Necítim sa na to, aby som vlastne bol vystavený vždy novým a novým zákazníkom bez podpory. Jednoducho vieme definovať to, čo potrebuje ten klient, ktorý má mať vyššiu formu toho ochranného priestoru. Keď nám prišli sociálne podniky, tak sa začalo ešte definovať to, že sú nastavené na prácu so ziskom a že teda ten človek by mal vlastne produkovať istú formu kvality a formu produkcie. Čiže ja by som chcela ako apelovať na to, že nie všetci ako sú pripravení na až sociálny podnik a chránenú dielňu. Tá druhá otázka bola aká? To bolo to, čo si ty chcela povedať, čo si nadýchovala. Áno, čo to ale bolo, možno, že teraz ešte dám slovo na chvíľočku pani Hudcovej. V Čechách je aká situácia? Ako tí, ktorí sú zamestnávaní v tých sociálnych poľnohospodárskych podnikoch, môžu získavať nejakú podporu na pracovisku, alebo tiež to riešite prostredníctvom tej spolupráce s poskytovateľom sociálnych služieb? Aká je situácia?
Jo, já se ještě vrátím k vám. Moc děkuji na to zaměření na člověka, který potřebuje podporu, protože o tom vlastně v té politice zaměstnanosti jde. Nejen tomu člověku najít uplatnění na pracovním trhu jakémkoliv, to, aby měl příjem, aby vlastně se mu zvýšil sociální status, aby mohl sám utrácet za služby a vlastně si zvýšit ten kredit sociální, ale jde o tu podporu jako celek a to v tom ten proces toho zaměstnávání jde právě od dobrovolnictví přes sociální službu, pokud ten člověk nemá dostatečnou pracovní kapacitu a buď to v sociální službě zůstane, anebo je natolik kompetentní, že teda je možné ji posunout dál. V České republice jako chráněná dílna už neexistuje. U nás jsou chráněná pracovní místa, která vymezuje úřad práce ve spolupráci se zaměstnavatelem a v momentě, kdy žádá o dorovnání mzdy na toho zaměstnance s nějakým typem zdravotního postižení, tak musí zaměstnavatel zaměstnávat více než 50% z této cílové skupiny. Jo, takže tam není taxativní výčet, jestli může být zaměstnán venku nebo uvnitř, nebo jaká činnost zaměstnanecká to má být, ale opravdu o ten procentní podíl těch osob, kdežto a potom teda sociální podnik. Ten zákon by v dlouhodobější perspektivě měl nahradit tento chráněný trh práce s tím, že tam jsou 3 formy. Buď to podnik sociální stabilizační, který je vlastně takovou alternativou toho chráněného trhu práce, protože jsou lidi, kteří jako nedokáží ten svůj zdravotní stav změnit natolik, aby se posunuli na otevřený trh práce, anebo je tam sociální podnik prostupný, což je novinka, a ten je zaměřený, nebo měl by podporovat lidi, kteří mají určité sociální znevýhodnění. Opouští výkon trestu, byli v náhradní výchovné péči a chtějí se dostat, chtějí získat nové pracovní dovednosti. Jsou to osoby, které pečují o osoby blízké a tak dále. A tam se počítá s tím, že ten sociální podnik, který ještě ve spolupráci s úřadem práce vytváří akční individuální plán na to, jak ten zaměstnanec bude postupovat, jaký tam bude progres, aby se ve finále mohl uplatnit na tom, nebo našel plnohodnotné místo na otevřeném trhu práce. Takže takováhle je vize. Zákon ještě není schválený, sociální farma tam někde bude figurovat, protože to zemědělské prostředí, zvlášť u toho prostupného sociálního podniku, si myslím nabízí celou škálu činností, které nevyžadují vysokou kvalifikaci, veliké znalosti, ale naopak ty pracovní dovednosti, jako ráno se oblíknout, vstát vůbec, přijít včas na pracoviště, udělat práci, která je viditelná okamžitě, tak to jsou přínosy, které se v jiných typech zaměstnání nehledají tak přímočaře. Určite, s tým novým zákonom veľmi držíme palce. Ja tým, že sa pozerám na dámy, vidím aj, čo sa deje na chodbe a naozaj obed je už takmer pripravený. Takže poslednú otázku a prosím o veľmi rýchlu odpoveď. Pani Harsová, v tom rannom bloku hovoria o tom, že sa pripravuje nejaká definícia sociálneho poľnohospodárstva na Slovensku, ktorá by vlastne mohla aj pomôcť prepojeniu s rôznymi inými témami. Čo pre vás, čo by ste nám odporúčili, čo pre vás dve dámy je dôležité, čo by malo zaznieť vlastne v tej definícii sociálneho poľnohospodárstva tak, aby sme mohli tie 3 piliere, o ktorých sme hovorili, nejakým spôsobom zastrešiť. Ak máte nejaký nápad, tak sem s ním, ak nie, tak budeme len čerpať z toho, čo ste povedali. Ja len zhrniem to, s čím pracujeme stále, že to by malo byť vlastne, dobre, téma je, že je poľnohospodársky, áno. Prihováram sa aj za malé farmy, malé farmičky, lebo hneď ako sme sa pred nejakými 2 týždňami začali rozprávať o tejto téme, tak si povedala, že proste tie rámce, ktoré nastavuje asi ministerstvo pôdohospodárstva, sú väčšinou o istých veľkých priestoroch, veľkých pozemkoch. Prihováram sa za malé farmy, pretože tam tá možno práca s podporou vie byť adresnejšia pre toho občana alebo zamestnanca so znevýhodnením. Mal by tam byť priestor pre platenú prácu, to neviem, či sa zadefinuje, lebo sa to možno považuje za samozrejme, ale nie je to vždy samozrejme. A ešte
tá slovenská realita posledného roka a pol je taká, že je tu tendencia vylúčovať niektoré znevýhodnené skupiny týchto foriem zamestnávania. Napríklad sa vrátim k tým ľuďom so zdravotným postihnutím, ktorí bývajú alebo majú poskytovanú sociálnu službu v domovoch sociálnych služieb napríklad. Hej? Takže vďaka Bohu túto iniciatívu zhora zase bola táto iniciatíva, čiže iniciatíva, aby ľudia zo sociálnych služieb, so zdravotným znevýhodnením nemohli sa zamestnať napríklad v sociálnom podniku, čiže de facto možno aj v sociálnom poľnohospodárskom podniku, tak to bolo z dôvodu ľudskoprávneho stopnuté táto iniciatíva. Ja som taký ten bojovník za týchto ľudí, takže som rada, že som to tu mohla povedať. Čiže to, čo by tam malo byť, že by nemali byť, nikto by nemal byť vylúčený z možnosti vlastne pracovať aj u takéhoto zamestnávateľa. Tak to ako by som považovala za úplne najdôležitejšie, pretože aj tí ľudia z tých sociálnych služieb sú tam možno z nejakého dôvodu, že sa ocitli v nejakej nepriaznivej životnej situácie, ale pracovať vedia. Možno strátili pracovné návyky, ale vedia si ich obnoviť. Hej? Čiže toto a posledná vec, a to je, dialo sa to aj keď, že posledná vec je, aby súčasťou tých podnikov boli zadefinované tie podporné nástroje pre občanov so znevýhodnením. Pretože pekár pečie, poľnohospodár bude orať, zjednodušujem to, áno, a nemá čas venovať sa podpore tých znevýhodnených občanov dostatočne. A sú tu služby, ktoré sociálne, poradenské, agentúry podporovaného zamestnávania, organizácie, ktoré poskytujú špecializované sociálne poradenstvo, alebo v zákone máme nástroj sociálnu rehabilitáciu. Hej? Čiže je tu legislatíva, ktorá vytvára priestor na tie podporné nástroje. A nejakým činom to vypadlo aj zo zákona o sociálnom podnikaní. Hovorím to, tu sedia aj ľudia z centier sociálnej ekonomiky, proste a vždy sa k tomu vraciam, vypadlo to absolútne. Boli sme v začiatku ešte, keď vznikal ten zákon a bolo to tam vtedy a nejako to vypadlo, akože povedzme si, že to potrebujeme mať a že to potrebujú tí zamestnávateľia hlavne. Nepotrebujú to tie podporné služby, čiže toto by som rada zdôraznila. Ďakujem, Mária. Ja teda len jednou vetou, alebo dvoma sa skúsim, že aj v oblasti sociálnych politík nám ide podobne ako v sociálnej ekonomike, alebo až špeciálne teda v sociálnych farmách, o podobnú cieľovú skupinu, čiže aby sme nestratili ten zreteľ, na ktorý ako keby silne hovorí Vierka. A druhá vec je, že my sa musíme, a to je taká aj moja výzva mojim kolegom jednak na ministerstve aj práce, ale aj na ministerstve pôdohospodárstva, že vlastne my sa musíme v sociálnych službách vyrovnať s tým, že Slovensko bude ich musieť definovať ako služby v všeobecnom hospodárskom záujme. A tam zrazu vzniká ako keby aj otázka, ako nastaviť aj tie zdroje a všetky veci, ktoré sa budú aj sledovať a možnosti, ako si vydeliť nejaké hranice, aby sme neurobili zase takú nejakú chybu, ako tí naši predchodcovia, keď povedali, že SROčka proste nemôže byť poskytovateľ sociálnych služieb. Čiže to je skôr taká výzva na bližšiu spoluprácu a rozprávanie sa a pre mňa je to aj poznanie, že s kým ešte ďalším sa o tom treba rozprávať, lebo ten lokálny charakter a budovanie komunít je verejný záujem rovnako pre sociálne služby ako pre tých podnikateľov v sociálnom podnikaní. Ďakujem.
Pani Hudcová, Rada z České republiky. Velmi krátko, prosím. Jo, já vím, že definice, zákony, legislativa, ta formalizace je strašně důležitá. Vytváří to bezpečné, transparentní prostředí, ve kterém se dokážeme pohybovat, ale já bych si hrozně přála, abychom dokázali si také více důvěřovat, abychom se nesvazovali těmi pravidly, ve kterých se potom hrozně špatně manipuluje a můžeme se inspirovat mnoha příklady ze zahraničí, kde se tato spolupráce farmáře, poskytovatele sociální služby jako daří, anebo tam je vybudován celý sektor pouze pro sociální zemědělství, které vytváří vlastní pravidla kvality, standardizaci a vlastně jako kdo to ohodnotí, je ten klient samotný. Jo. Tak to je takové poselství. Ďakujem veľmi pekne. Ja si z tohto dnešného panelu beriem to, že kľúčová je spolupráca viacerých aktérov. Absolútne dôležité je nezabúdať na klienta a poskytovať podporu tak klientovi, ako aj zamestnávateľov, bez ohľadu na to, z ktorého aspektu ku sociálnemu poľnohospodárstvu pristupujeme. A vám, milé dámy, veľmi pekne ďakujem za množstvo inšpirácie, vám za pozornosť a prajem dobrú chuť. Vyzerá to naozaj krásne.